Hovorí sa, že talenty na východnom Slovensku, práve o tie nie je núdza. Teraz to platí dvojnásobne aj pre módny priemysel. Škola umeleckého priemyslu na Jakubyho ulici v Košiciach už tento piatok a sobotu organizuje módnu prehliadku, na ktorej uvidíte nielen študentské návrhy, ale i etablované mená vo svete módy, ako Ida Šandor, Mišena Juhás či Jana Jurčenko. Young Spirits bol doteraz jeden deň, ale tento 6. ročník sme sa pokúsili rozšíriť, pretože naraz by sa to nedalo zvládnuť. Máme prisľúbených 12 návrhárov, čo si myslím, že je neskutočné množstvo. A prvýkrát uvidíme v Košiciach Jandu Vandu, ktorá pochádza z Košíc, a Rudka Šťastného, ktorý je východniar. My sme pozývali iba východniarov, ktorí buď tvoria v Košiciach, alebo robia dobré meno niekde inde. Vďaka tejto škole som mohla absolvovať stáž týždennú u Borisa Hanečku a teraz sa veľmi teším, že spoznám ďalších návrhárov. Na študentskú modnú prehliadku sme pripravili minimálne 12 kolekcií. Prváci začínajú vždycky šperkom. To je taká najjednoduchšia forma, kedy vlastne oni ešte ani nevedia šiť, takže oni sa zoznamujú len s 3D priestorom, s postavou. My sme sa rozhodli, že budeme to robiť z kože a používali sme symetriu, takže toto je z dvoch strán rovnaké. Malo by to byť na hocičo, môže to byť aj čierne, aj biele, dačo obťahnuté, aby bolo komplet vidno obrys tela. Vybral som si takúto svetlú kožu s tým, že inšpiráciou bolo spojiť niečo také ťažšie, tmavšie, ako je napríklad brnenie alebo boj, a spojiť to s nejakými akoby feminínnejšími prvkami, čiže nejaké motýly alebo vzory prírody. Ďalšou kolekciou je hlinený dotyk v spolupráci s propagačným výtvarníctvom. Študenti urobili grafické premeny pozdišovskej keramiky. Naše žiačky dali vytlačiť a použili ho v dnešnej kolekcii. Vytvorili sme moderný odev s ľudovými prvkami, ako napríklad vrapovanie, vyzdvihnuté rukávy a štvorcový výstrih. Pri takýchto školských prácach je krásne vidno, že treba sa naučiť aj spolupracovať s celým tímom, že nejde len o vlastnú kolekciu, ale aj o spoluprácu s každým. Druháci prechádzajú vlastne tými jednoduchšími vecami, ako je sukňa, blúzka, nohavice. Oni majú tiež svoju kolekciu pripravenú. U treťakov je to už také ucelené, kedy to prechádza vlastne od inšpirácie, návrhu až po zrealizovaný model. A štvrtáci sa predstavujú vlastne maturitnými prácami, kde to už vlastne vrcholí. My sme pracovali na 3 kolekciách. Toto je jedna z nich. Zadanie bolo vytvoriť odev z plochy, taký, aby sa dal odpájať, spájať. Na škole sa mi veľmi páči. Máme podľa mňa veľa prostriedkov a aj nás zapojili hneď, čo sa mi páči, akoby je to super. A teším sa na tých dizajnerov, pretože to takisto akoby uvidím úplne akoby z nového pohľadu. Môžem sa na to pozrieť z toho zákulisia, ako to celé funguje, čo je vlastne obnáša urobiť takúto prehliadku a budem vlastne do budúcna to vedieť využiť.